Čakáš ďalšiu správu? Ja nemám čas, žijeme v rýchlom svete. Chcem predbehnúť sa zas, strácame seba. Strácame voľný dých a v nekonečnom klamstve ma už neprekoná nik. Chcem ti to povedať tak veľa krát, no nedokážem, stále mám strach. Nebojíš sa vždy, keď si sama, ťažko zaspávaš ďalšieho rána. Dnes vážne prisahám, že prídem, lenže ja táram a táram, tak si dvere pred sebou zatváram. Lenže ja táram a táram, stále sa vyhováram. Keď ráno prídem, hľadáme spoločnú reč a na úti zíde otázka, prečo som bol tak dlho preč. Priznávam, tvárim sa, že v sebe chyby nevidím, no za to všetko, čo spôsobím, sa nenávidím. Chcem ti to povedať tak veľakrát, ťažko zaspávaš do ďalšieho rána. Dnes vážne prisahám, že prídem, lenže ja táram a táram, si dvere pred sebou zatváram. Lenže ja táram a táram, stále sa vyhováram. Lenže ja táram a táram, tak si dvere pred sebou zatváram. Lenže ja táram, stále sa vyhováram. Cítim sa vinný, chcel som byť iný. Lenže ja táram, a táram, tak si dvere pred sebou zatváram. Lenže ja táram, a táram, stále sa vyhováram. Som byť iný. Čím to je, že rieka do mora sa vlieva a ten, čo nevie spievať, spieva? Čím to je, že mladí netúžia byť múdri a ženy ukryté sú v púdri? Možno zlodej a možno mních spísal knihu kníh, čo raz a navždy vysvetlí, prečo sú veci tak, jak sú. Život má chuť zápasu a človek ním len preletí. Čím to je, že mesiac so slnkom sa strieda, na zemi blahobyt a bieda? Čím to je,
čím to je. Že leto nenávidí jeseň a kritik nenapíše pieseň. Tá otázka je možno hlúpa, no ja chcem vedieť, čím to je, že dym z cigarety stúpa. Že husle rozozvučia iba sláky a lietať nedokážu ľudia, ale vtáky. Možno zlodej, možno mník spísal knihu kníh, čo raz a navždy vysvetlí. A ženy ukryté sú v púdri. Možno zlodej a možno mník spísal knihu kníh, čo raz a navždy vysvetlí, prečo sú veci tak, jak sú. Život má chuť zápasu a človek ním len preletí. Čím to je, čím to je, že mesiac so slnkom sa strieda, na zemi blahobyt a bieda. Čím to je, čím to je, že leto nenávidí jeseň a kritik nenapíše pieseň. Tá otázka je možno hlúpa, no ja chcem vedieť, čím to je, že dym z cigarety stúpa. Že husle rozozvučia iba sláky a lietať nedokážu ľudia, ale vtáky. Možno zlodej, možno mník spísal knihu kníh, čo raz a navždy vysvetlí. Prečo sú veci tak, jak sú? Život má chuť zápasu a človek ním len preletí. Snáď sa raz odpovedí dočkám, nemusím všetko, stačí niečo. Otázok má každý plný zoznam. Čím to je a vôbec prečo? Čím to je, čím to je, že neúspešný chcú byť skrdy tých, čo úspešne sú prví. Človek ním len praletí.